Idem sa nájsť, dokedy mali spí. Musím byť kolo neho, lebo už vie zliesť po 4. A bojím sa, že spadne z postele. Už sa nám párkrát stalo, že som ho nachytala na konci postele. Takže idem sa nájsť. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boom! No, to čo bolo? Kuc? Kuc? Nejde vlak. Vypli nám vlak, preto nejde vlak. 7, 6, 5. Ide preč vlak, Nedobrá hračka pre teba? Ideš kradnúť mobil? Ideš kradnúť? Ideš kradnúť mobil? Oj, krst malý. Tu som tu. Joj, noha sa nám zasekla. Aj, bože. Bum. Všetko možné máme už pre deti. Moje deti pošli vonku a ku sestre a nechali mi toto tu. Takže dúfam, že tento tu bude kľudný chvíľu, sa pobaví s týmto a ja to idem popratať, lebo normálne z tohto nemôžem. A ešte teraz som zbierala šaty, lebo horelo nám v bytovke proste a všade je plast smrdí, že by mi šaty nenasiakli smerom, tak som sa rýchlo zbierať šaty, takže idem popratať ten stôl. Horšie, ako som vám to stihla natočiť čisté, tak už tam mám hračky, čipsy, nohavice a fľašku Maťka a džus. Takže nestihla som vám to natočiť, ak bol pekne poprataný celý. Už mi aj džus vylial tu. Ok, idem to používať. Proste pri deťoch mať poriadok, to je umenie. Fakt, že umenie. No, kúpila som si minule tento Dixie nejakú vodičku proste proti vypadaniu vlasov. Teraz po porade strašne vypadajú vlasy, ale že strašne. A kadernička, jak ma prečesala v kaderníctve, lebo si videla, že som bola v kaderničky. Ak ma sledujete na Instagrame, ak nie, tak choďte tam a proste extrémne vypadajú vlasy, takže idem si skúsiť toto dať. Čo to zrobí? Mám ešte od Elseu radu, tú kofeínovú, takúto, ale používam zatiaľ šampón na kondicionér a vlasy mám celkom tak v pohode a rastú dosť rýchlo vlasy, ale proste chcem skúšať aj toto. Takže idem skúsiť, dokedy mali sa mi tu kúpe vo vani. Tak ja idem skúsiť si dať toto, že či to vôbec dá, čo pomôže, či nie. A ináč máme nové veľké zrkadlo v kúpeľke. Hej, takže idem oskúšať toto a dávať pozor na malého.
Misiu, mala. Ahoj. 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 Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Už se dvíhám. Už idem. Už se dvíhám, už idem. Ty. Moja malá apička. Moja malá apička. Nic nie vidím. Где сослазишь? Где сослазишь? Выливаешь воду. Powiedz, som zlý, mama ma chce dať spať a on sa dajak nechce. No, možno z tej horúčej, preto máme drobčeka vo fľaške na čajk a pijeme. Veď to je jediná vodička, ktorá mi nerobí zle na brúšku, ne? Povedz, bo už sme skúšali aj z vodovodu, aj prevarenú, aj všetko možné, aj ľudskú, aj všetko a on drobček je dobrý pre nás. Ja, kúšeš. Kúšeš ešte? Ešte? Čo to je? Muža! Maťo! Pif paf puf. Pif paf puf. No. No. Bublinka. Nie, Emkovi. Pozor. Pozor na Emka. Pozor na Emka, povedz, nie? Pozor na Emka. Hej. Povedz, wow. Wow. Teraz ty? Nie? A hore musíš, hore.
Tak. Wow! Máme tu bubble party. Mama? Čo? Koľko veľa. Tak veľa, no a také farebné. Aj ty. Emulo ani nedýcha. Emulo ani nedýcha. Jej! No ešte nám streľaj do vzduchu. Povedz, my chceme boblinky. No, dneska bude mať malý na obed zemiaky, mrkva, hrášok a mäsko. A idem mu to zmixovať a potom aj čaká plyňak. Takto vyzerá náš plyňak, keď je vyčúchaný, hej? Lebo ste mi takto aj písali, že mám si vyčúchať plyňak, keď idem variť. No, tak takto vyzerá vyčúchaný, ale mu ukážem po varení, hej? Že ako bude vyzerať, lebo jeho čúcham neustále pred varením. Ale počas varenia proste toto tu všetko stmavne, snedne a ukáže sa to ešte viacej. Takže ideme variť. Idem prvé Amko robiť volské oko, bo chce volské oko a potom pečeň s rýžou. Pečenia akurát počúvam z Pussy Club, ale strelám aj vlog. Vlastne, že by som mohla vydať vám piatok už vlog. A pozerám si aj mikrofóny a tento sa mi celkom páči. Napíšte mi, čo na ňo hovoríte. Zatiaľ tam mám 60 eur. Hej, to vám nemôžem ukázať tu, lebo tu proste, keď dáte, že speňažovanie, tak ani neukáže. Hej, že koľko vlastne čo ako, to neukáže, ale proste mám tam zatiaľ 60 eur, takže musím dohrabať do 70 a potom 10 eur zoberiem zo svojich 10,90 a zobral by som tento mikrofón na podcasty a podcasty budú vlastne mama, nemama, ako som vám hovorila, ale takisto videá proste, keď rozmýšľam, že urobila by som separátny kanál, kde by bol vlastne ten podcast Mama, nemama, kde by som sa venovala vlastne len tomu rodičovstvu, tehotenstvu, prečo ženy nechcú deti, prečo ženy majú viac detí, prečo majú len jedno dieťa a tak ďalej a tak ďalej. Proste celý ten podcast Mama, nemama, ktorý vlastne už má nejaké... No a to znamená, že teda na Discovering Glam by som predávala znova videa, čo sa týka módy. Čiže nejaké tie kombinácie, ako máte kombinovať, aké sú trendy a ako pri rôznych typoch postavy môžete si obliecť trendy alebo prispôsobiť si práve trendy svojmu typu postavy. Takže vtedy by som využila tento mikrofón
Ale v kľude mi napíšte dole do komentára, čo si o tom myslíte, či mám urobiť separátny kanál na Mama nemama, lebo viem, že speňaženie bude až keď bude tam 1000 ľudí, takže až 4000 hodín pozretia, takže tam sa tak ľahko nedá do toho dostať na speňaženie. Možno sa nám to podarí, netuším, ale lebo teraz extrémne YouTube som si všimla, že hypuje úplne nové kanály, ktoré vznikli. A preto vlastne rozmýšľam, že by som to takto oddelila, pretože vlastne ja som išla na YouTube s tým, že budem radiť ženám, ako sa obliecť, aké typy postav existujú a že budem pomáhať aj mamám, aby sa cítili dobre, aby vedeli si čo obliecť, aby vynikol nejaký prvok ich tela, aby sa cítili dobre, sexy a tak ďalej a tak ďalej. Takže vlastne kvôli tomu som založila tento YouTube kanál, že Disco and Glam. Samozrejme vlogy budú ďalej tu, ale tá časť proste podcastu, že mama nemama a ďalšie videá ohľadne módy by som oddelila úplne od seba. Podcasty som vlastne začala robiť na základe toho, že Samantha, Sami Mari, Angličanka, ďalšia, ktorú ja mám strašne rada, tak ona vlastne má celý svoj YouTube kanál Sami Mari a tam v telefóne, to že skončila mi pamäť v telefóne, takže musím si presunúť veci do notebooku, ale ide o to, že vlastne ona má vlastne jeden YouTube kanál a na ňom si dáva vlastne podcasty, ktoré natáča, má tam videá, má tam vlogy, všetko proste do jedného a tým pádom ako M-ko. Takže tým pádom by som to urobila aj ja, alebo by som fakt rozdelila to, že Disco and Glam, objavenie pôvabu a ďalší kanál Mama nemama, vlastne rodičovstvo a tak ďalej. Čiže dajte mi dole do komentára vedieť, či sa vám páči takýto nápad, že by som to rozdelila, alebo to mám nechať spolu tak, ako to je doteraz. A my sa ideme tu mojkať a tulkať, lebo toto tu po mne len lezie. Oj, ty môj očka malé. Hej. Nebudem vám ukázať, čo robí, čo stahuje. Ty si taký malý zlatý. Také malý zlatý. Také babi. Mamina láska. Ty šidla. Moja láska. Ešte nezabudnite dole do komentárov, či to oddeliť, alebo to nechať spolu. A hovorím, dozbieram tam peňazí na tom YouTube, na Disco and Glam. Je tam 60 eur a proste 10 eur zoberiem zo svojich a kúpim ten mikrofón a budeme robiť vlastne aj podcasty, aj videá o ohľadňu módy a trendov. Že ten, čo nám zuby tak robí, že... takže píšte a ja idem pomiešať tú pečeň a idem sa tomuto prdelovi venovať, ktorý po mne šplhá. Idú mu zuby. Už má 2 dole a ešte 4 mu idú hore. Jak škriepeš so zubami. Rýža hotová. Pečeň hotová. A plíňak. Už ma zase čúchať. Takže ideme sa najesť. Pečeň a rýža, idem sa najesť. A idem dať spať deti. Takže tak. Inak máme večeru už 9 hodín. A idem sa konečne aj ja najesť. My už máme po obede. No po obede 12 hodín. No a ja vám striham vlog. Len som nič nenatáčal, lebo mal je od rána extrémne zlý. Trochu spal. Dala som mu ibuprofen, lebo mne sa zdá, že mu zuby vadia. Proste 2 zuby mu už vyšli, ale ešte ďalšie 2 mu idú. Takže striham vlog a snáď stihnem posrať, takže by on vyšiel piatok. Držte prsty.
že by vyšiel piatok vlog. Ešte mi treba postrieť Rilsko a čakám, že opravia fontánu v centrume a pôjdem fotiť ku fontáne a potom neviem, kam pôjdem fotiť, ale mám dva také super outfity, také trošku farebné, ale mne sa extrémne páčia. Takže tak, nielen dva, viacej. Už si dotancoval? Už si dotancoval? Ešte? Ešte, no daj. Ešte, no, poď. No poď ešte. No, ideme ešte. No, choď. No. No, dáme teraz ani... Takhle to dám koksu. Víc. It's. Ideme na nákup. A ide rýchlo motorka, kolobežka. Kukuruku muku ide. Toto bol. Taký Alex. Čo? Co se na vás teď valí? Protože... Ale akože ja nerozumiem, prečo sa radšej nenasype popol. Ja viem, že je to obrovský brand a je to proste fakt medzinárodná vec, KFCčko ako také, ale keď sa bavíme o tom lokálnom trhu, vieš čo, mne príde, že u nás je to celé také, že každý sa s každým pozná jedno s druhým, že prečo sa ten popol na tú hlavu nenasype a nerobí sa, keby nazvime to tvrdý reštaurátor, vieš tam volať influencerov, čo samozrejme, keď tam nabehnú a robia si tam postiky, dneska storky, tak budú chutnučky. Tak to je úplne bezpredmetná vec, keď sa rieši niečo také vážne, nie? Chápeš, to je keby sa zistilo, že ja mám plesnivú kvapku a zavolám tam starého, nech povie, že není plesnivá. No ty už úplne. Díky moc, že následujete, samozřejmě jsme absolutně nezávislí. Nestojí za námi žádný mediální dům, u kterého by si KFC a Mrest zaplatilo obří reklamu. A tak můžeme tuto skutečně nezávislou žurnalistiku dělat jen díky vaší podpoře. Podpořit nás můžete na Hero, kde naše reportáže uvidíte vždy úplně jako první i s bonusy. A samozřejmě také nás můžete sledovat na YouTubeovém kanálu Tuna Versus a na sociálních sítích. Tak pojďme na to. Dneska toho máme opravdu hodně a je to velká síla. Já nechápu, proč v tom Dánsku nebo kde zavřeli všechny ty restaurace a tady se strašně škubali a nic se nestalo. Já mám trošku taky pocit, že tím, jak je to malinký trh, tak... Žanetko, ahoj. Zdravím Fenu, to... Ahoj. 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 Ksenu, aha, tam je automatická oprava, zdravím Ksenu, přesně. Cena, princezna. Ahojky, Andrej. Co myslíte, byl Laďa v bordelu? Já si myslím, že to je zbytečný výdaj. Jo? Já si myslím, že Laďa v bordelu nebyl. No, máme piatok. Já mám hrozně rád čtení. Ja idem strihať vlog, pre vás idem dostrihávať. Takže dúfam, že vyjde dneska, lebo mi chýba tam štvrtok, piatok, sobota, nedeľa, takže mám čo robiť. Neviem, či to stihnem do večera, ale pokúsim sa, že by tu išlo. Máme 1 hodina už, ja som ráno dala malého spať o 11 a zaspala som s ním. Robila som si skincare s tými novými produktami. Zatiaľ to je dobre, fajne.
Také divné pleť. Takže idem strihať a uvidíme. Kto sa tak hoba? Zase ti vadia zuby. Teba asi zuby bolia, nie? Bolia zubky? Stoličku samko odlož, keď nepoužívaš už. Ty tam napačeš. A? Tak dať kačov, dovezeš plán, pani Užika kačová, nemám kľúčik, bo som kokot. Kačov. Striham pre vás vlog. Jedno dieťa spí. A že by mi nebolo málo, hej, tak mi deti donesli šaty, že mám poskladať šaty, ktoré môj pán manžel, odkedy máme novú pračku, tak dáva prať dennodenne. Odstáme 10 vecí. Tak dá prať, poveša a ono to vyschne a potom mi to deti nosia, že to mám skladať. Takže ešte do toho aj skladám. Paráda. Maťko sa mi teraz inak zobudil. Tam papalivance som v Čechách robila z proste neklasické, ale z ovocia. A tak, takže ja idem skladať, do toho strihať. A musím byť potichu, aby som nezbudila tohto tu, lebo teraz tak išla z nervov spať, že až proste nervózne chvásta, že tak, no počujete, je tam Teo nerváka. Takže idem rýchlo skladať, lebo toto je ešte málo, hej, to ešte ma toľko čaká v tej obývačke veci, čo on dal poprať. Lebo deti donesli aj telesné zo školy. Amelka doniesla šaty, ktoré mala v pondelok, môj nejaký ľudový deň a Amelia si zobrala do škôlky šaty a nechala ich doteraz tam. A dneska ich doniesla. Takže aj náhradné oblečenie, aj pyžamku, všetko doniesla dneska. Takže mám čo robiť. Ďalšia pračka sa ináč bere, hej, že by mi nebolo len tak smutno a málo, že každý deň skladám po 3 kopky, aspoň. Lebo aj moje deti sa strašne potia a je teraz dosť horúca. Takže idem to skladať toto tu a potom donesiem ďalšiu kopku. Že takúto máme novú pračku, Samsung, ona aj hraje, keď proste do perie, tu máte dotykovku, hej. A čo som hovorila, že môj pán manžel mi urobí? Naloží znova pračku. Že idem povešať. A idem potom skladať ďalšie šaty a dostrieť vám vlog, lebo strieľam už len sobotu a nedeľu a potom to všetko pospájať a môžem to vydať. Takže idem to povešať všetko a potom idem vám dostrieť. Už mi ostalo toľko šiat, hej. Takže dúfam, že dneska to zase nenahodí do tej pračky na noc a ráno budem stále a zase vešať. No, takže asi tak. Nemám tu toho veľa. Neviem, prečo toľko malo dal, ale proste mám toľko, takže idem ďalej. Idem vešať. Všetko mám povešané. Viacej som si myslela, že bude, ale mám povešané konečne všetko. Inak na balkóne pestujeme si vlastnú záhradku. Paprika nám vyšlo. Tu máme šalát, ten už končí. Tam tiež paprika. Tu máme paradajky. A ja sa musím teraz vrátiť ku skladaniu šiat a dostrievaniu vlogu, lebo mám toho fakt, že veľa. A čo sa týka teda šiat, a už ma to ani nebaví ma to. Ale proste, musím, lebo potom Miško v noci nebude si môcť natiahnuť nohy, takže mám čo robiť.
že idem skladať a skladať a skladať a pre vás strihať vlog. Sobota sa už uklada. Ešte nedeľa. A potom musím otvoriť iný program a pospájať to, uložiť a možno vlog vidieť aj dneska je 6:30, takže neviem, uvidím, či dneska vyjde vlog. Ak áno, tak ste ho videli. Ak nie, tak prípadne bude zajtra. Dneska máme sobotu a ja som prišla teraz rýchlo fotiť, kedy nie je také ostré slnko, ale aj tak je strašne horúco. Takže idem rýchlo fotiť pre vás outfit a točiť reelsko. No, ako vyzerajú palacinky, keď vám ich robia deti. Ja neviem, či mám uhlík jesť. Nevadí, snaha bola jedna a druhá sa podarila. No, v celku. No, a fotky, idem upravovať fotky. A ešte musím robiť náhľad na blog a dneska vám budem dať aj blog. Ale takto vyzerajú fotky zatiaľ. Takže tak, aj notebook mám zasvinený, musím sa ešte umyť. No umyť, viete, vyčistiť. Takže idem sa najesť. Bol som doma, vonku je 32 stupňov, Matildo. A potom urobiť tú náhľadovku a fotky. No, čo nejdeš? No, ja už som dávno doma. Ale dneska mám ešte odovzdať videa ohľadne tohto prášku, ktoré je na kortizol. A ešte Fatburn, ktorý je na spaľovanie tukov, rýchlejší spaľovač tukov. Takže natáčam videa ohľadne týchto dvoch produktov. Mám ešte navyše 4 produkty od nich, ale toto tu teraz testujem. Toto je priorita, ktorú mám odovzdať do dneska videa. A pukol mi pohár normálne, ty koksa. Jak som natáčala, tam mi pukol pohár. Ale no, pohoda. Tento mám celý a tam hore mám puknutý. Máte mi kúpili také Pepka pekné dlhové poháre, ale bohužiaľ jeden to nevydržal. Neviem, či to je tým teplom, alebo čím to je, ale proste jeden to nevydržal. Takže tak. No a moje brucho zatiaľ vyzerá takto. Takže uvidíme, ako to pomôže po 30 dňoch. Mám to piť 30 dní, ten na kortizol. A potom po 30 dňoch si mám dať ten Fatburn a poslať znova videa. Zatiaľ chcú moje pred a ako to pijem a tak. A potom, už mám to MK na zemi. A potom mám dávať vlastne videa po užívaní vlastne tohto tu, takže som zvedavá. Ja som tu prehnala s vodou, má tam ísť 250 ml vody až 300 a ja som si to púšťala plný pohár. Takže iba toľko malinko by ste mali mať vody a jedna odmerka, ktorá sa nachádza v týchto nádobkách, tak jednu túto odmerku. A ja som zatiaľ jak bylina si dala veľa vody a jednu odmerku. Takže pijem kvázi ako keby čistú vodu. Ale nebudem tým plitvať a vylievať to proste bylina. Nemohla som nájsť pohár, ktorý má 250 ml na sebe napísané, čo je tento od plastový. Tu má vlastne 250, tu má 500. Nemohla som ho nájsť, takže som si hovoril plný pohár. Takže idem to piť. No možno keď si dáte menej vody, tak to bude cítiť inak. Alebo cíti tam taký citrusový podtón. Takže
možno to bude vám viac chutiť, keď tam dáte menej vody. Zajtra znova to pijem. No, keď tam dáte menej vody, možno vám to bude viacej chutiť, takže takto. Ja idem pozrieť na vlog, lebo mi prišlo upozornenie, že vlog nebude speňažený, že mám vymazať tam, kde pozerám film Michaela Jacksona, takže som musela to prerobiť a o 7 by mal vám byť vlog. Mám ešte 6, takže ešte mám hodinu na to, aby som to opravila, než sa spustí vlastne ten vlog, ktorý je neplatený, takže to musím vlastne zastaviť. Takže idem to piť a idem vám vydať vlog a potom upraviť fotky a video, aby som dneska dala aj reelsko, čo som dneska bola fotiť. A ešte zajtra chceme zase fotiť, takže uvidíme. Lebo kolo knižnice som našla taký krásny strom. Toto sa mi už zrovnalo úplne. Natočím to na kolmu. Horúčavy. Kolo knižnice je krásny strom, taký tiež fialkový a chcel by som ísť tam fotiť, takže myslíte na mňa zajtra, či sa mi bude vôbec chcieť. A ináč mám tam tých na kúpalisku, hej, zase, a ja som zase sama doma s Maťkom, Emkom a ostala aj Sámko. Takže čin, idem piť a strieľať vlog. No, my máme nedeľu. A ja si dávam vodičku od Dixie. Už mám len toľko. Ja to veľmi čabem. Takže mi tak nevypadávajú vlasy, ale zase keď tak pozerám, tak mi extrémne rýchlo rastú vlasy. Nedávno farbené, aj odrasty. A proste strašne rýchlo mi rastú vlasy, ale tu mám strašný kút. Tu mám extrémny kút, pomoc. Tu aj tu. Ešte, že mám tak vlasy schované. Že to nevidno. A Emula som dala do postielky, pozrite, čo robí. Takže budem musieť znižovať postielku. Či chcem, či nie. Kamo, je na čase znižiť postielku. Je na čase znižiť postielku kvôli tebe. No? Príde Sámko domov a budeme ti postielku znižovať. Aha. Dobre? Lebo to je si katastrofa. Ty si nebezpečný už normálne. Idem sa mu venovať, lebo je zlý. Neviem, či je unavený, alebo čo. Ale asi unavený, bo už očka traf v obývačke. Čo nám povieš? Čo nám povieš? Principál? Že idem ho uspať. Jedeme. Poď do mesta. Do mesta. Za zrkadlom som. Lebo ja som tak, keby som tu bola, tak ťa nevidno. A som tu, tak ťa vidno.
myslím, že do prvého. Hej, no dobre, jak chcete už. Dobre. Miško, poď podávať. A ja začal si Hej, až kde nechceš, Oliver? Nie, Oliver. No je tam dotkol sa. No, dawaj. Ej, Amelia, nič? No dawaj, však ty vieš hadzať. Ty vieš hadzať. Poď. Tá čo je, Amelka? Tu stoj, kde si a teraz hoď. No a hoď. Nevieš. Ideš, Amelka. No, vidíš. Však aj Lukáša spoď. Lukáš chce, co ty chceš? Postawcie, zrobimy po prostu. To jest popularne. To je popul. Ty mě akorát do videa skočíš, ty koksa. Ešte. Ešte ďalej, tam ten... Ešte, ideš. No, choď, idete. No poď, ideš. A, spadlo ti. Podvihni a poď ďalej. Ideš. No choď. Choď ku tete. No poďte, už ste skoro. Ideš, Olko. My aj tak vyhráme. No poďte si na lepky vybrať. No kto si ťa už spoločnou? Idem ja, hej? Pojďme. Ukáž, čo si dostal. Ja? No, ukáž, Amelia, ty čo si dostala. Čo tam máš? A džúš a ešte pišťalku a také krumky. Jej, paráda. To mám ju také všetci isté. Také všetci máte isté, no. Super. Anka, tu máš teraz. Daj mi možno asi balón. Ber si. Čo tam je? No, zatlieskaj, jak ty vieš plieskať už? Jak vieš plieskať? Jak vietor fúka. Vietor fúka do teba? Emika. Fúka vietor do teba? Čau.
Ja som stredobodom vesmíru. Hotovo. Hotovo. Ahoj, ahoj. Bum. Muno. Muno. Jaký si krásny v tom modrom tričku. Wow, otoca? Jej, krásne. Super. Konečne sa idem nájsť po celom dni. Som nič nejedla. Takže idem zjesť svoje risotto. Pozrieť si niečo na YouTube a ideme spať. Takže také ukončenie večera.